1896 Atény, prvé olympijské hry. Francúz Pierre de Coubertin chcel, aby sa prvé olympijské hry odohrávali v roku 1900 v Paríži. Musel však ustúpiť gréckej diplomácii a nakoniec sa odohrávali v roku 1896 v Aténach. Postavilo sa proti sebe 241 amatérskych športovcov, avšak nemohla súťažiť ani jedna žena. Nemci dominovali v gymnastike, Maďari v plávaní, Francúzi v šerme a cyklistike, Briti v tenise, Gréci v maratóne a Američania v atletike, hlavne v trojskoku. V roku 1896 je princíp celosvetového športového podujatia ešte vzácny a pravidlá sú v každej krajine rozdielne. Tieto prvé hry sa organizovali na pravoslávnu Veľkú noc ako 75. výročie moderného gréckeho štátu. Tieto hry sú úspech pre gréckeho kráľa Georga I., ktorý vytvára pozitívny obraz svojej krajine. Alfred Hayes bol jedným z najmladších medailistov na prvých olympijských hrách, organizovaných v Aténach v roku 1896. Najmladším účastníkom bol Dimitrios Lundras, ktorý mal iba 10 rokov a skončil tretí v tímovej súťaži na bradlách. Alfred v 18 rokoch vyhral súťaž v plávaní na 100 a 1200 metrov voľným štýlom. Súťaž sa odohrávala na otvorenom mori a voda mala iba mrazivých 13 stupňov Celzia. Aby tomuto chladu odolal, natrel svoje telo tukom. Alfred bol všestranným športovcom, ktorý robil atletiku a taktiež hral aj futbal. Alfredov otec bol skromný podomový predajca, zamestnaný v budapešťanskom prístave. Práve on Alfreda v jeho 4 rokoch naučil plávať na otvorenej vode. Jeho otec sa nešťastne utopil v Dunaji, keď mal Alfred 13 rokov. Legenda hovorí, že si jeho vášeň a oddanosť pre plávanie vybudoval práve preto, aby prekonal stratu svojho otca. Aby sa dostal na olympijské hry v Aténach, musel mu dať povolenie jeho dekan. Študoval totižto architektúru. Svojím spôsobom sa zúčastnil aj na olympijských hrách roku 1924 v Paríži, kde sa dostal práve vďaka architektúre. Skončil druhý v konkurze o projekt na olympijský štadión.